Jo, čaute ľudia, moje meno je Rick. Dneska si ideme zahrať hru, ktorá sa volá Ice Cream. Ocitli sme sa v tejto miestnosti a hráme za malého chlapca. No, tu máme prak. A idem si ho zobrať. Môžem sa pozrieť von oknom. Hello. Don't you want to try my delicious ice cream? No, takže, videli sme tu chlapca, ktorého uniesol ice cream, ten zmrzlinár. No, máme tu prak a vyhodím ho. Dobre, kúkneme do šuflíka. A nič som tam nenašiel. No, kúkneme do ďalšieho. A vidím tam Rob, čiže to je lano. Položím si ho, uviažem si ho takto a skúsim. Dobre, funguje to. Dobre, ideme von oknom. No, sme vonku. Vidíme tu takú budu, asi máme psa. No, ideme okolo auta. Vidíte, naháňa nás, dobre. A tu je taký lístok. No, takže ideme okolo auta. A už tu máme ten lístok, dobre. A ideme do kafetérii. No, vystupujeme von z auta. A ideme cez tieto dvere a môžeme sa kúknúť do tohto okna. Vidím tu ice cream. A to nie je dobrá správa, lebo my tam potrebujeme ísť. Preleziem týmto oknom a kúknem, čo tu môžem všetko nájsť. A kúkneme sa do tohto koša. Ja som sa zlakol. Vyzerá to tak, že nás uniesol do takej továrne a chce s nami robiť nejaké pokusy. Sme v chladničke. Vidíme tu game over. Takže ideme začať od znova. Nevadí, chyby sa stávajú. No, takže znova sme sa to tu ocitli a ideme kúknúť šuflík, nič v druhom šuflíku. Je tu dobré, je tu lano. Otvoríme okno a skipneme si to, lebo už sme to videli. No, dáme si lano na cuplík a keď ste to nevideli, pretočte si video a ideme dole. No, takže máme prak a teraz ideme ho zastreliť. Ja som sa aj trafil. Dobre, už som sa trafil. Dobre. A teraz zoberieme túto mapu a odchádzame do kafetérie. Dobre, už sme tu. Vystupujeme z auta a ideme kúknúť koše. Dúfam, že tu nebude v tejto časti, kde sme teraz v kafetérii, nebude tu taký jumpscare. No, už nás to tak vidí, že naháňa. Skúsime ho džuknúť. Teraz ho idem džuknúť. Yes. On sa otočil. Poďme. Idem. Takže ideme sem kúknúť, že máme tu olejničku. Pokúkam sa. Dáky Antoli. Už tu nič není, dobre. No, a odchádzame do garáže. No, otvoríme dvere. A on tu je, ja som sa zlákol. No dobre, máme bandasku. Ide. Dobre, je tam dobre. Môžeme ísť okolo tejto garáže kúknúť.
už sme za ňou a vyzerá to tak, že to nič není. Dobre. A naháňa nás, takže to... Fú, ja som sa zlakol. No, takže to nevadí, ale ideme. Už sme takto tu a ideme teraz. To. A ešte nejdem do auta, lebo nás A už nás prestal. No dobre, už sme tu. Som sa rozhodol, že pôjdeme na ihrisko. Otváram dvere. A idem na behujú kukláči. No dobre, no. Ideme. A skúsim ísť do toho ihriska sa kúknúť. No, poďme. No, dobre. Takže... kto vie, kde je ice cream, ale... No a teraz to skúsim takto, nejde to. No dobré, som to musel prestrihnúť, lebo to dlho trvalo. Inak zaujímavosť, ja som sa pri tých páčkach zasekol, takže aj to som musel prestrihnúť. Takže ak tu budú také strihy, čo si myslíte, že na čo som to strihal, tak viete, kvôli čomu to je. Technické problémy, to všetci poznáme, nie? Takže aby ste sa nečudovali, hej? Takže sme tu na tomto druhom ihrisku a ideme kúknúť do tejto loďky. Tu nič není. Iba volant. Kapitán. No, dobre. Takže ideme tu kúknúť, že či tu nič není také. Cez klouzavku šúchačku sa nedá prejsť, to nevadí. Ani cez toto. Uj, super. Sme iba prešli, ale ne? No dobre, takže ideme. Kto vie, kde je ice cream? No, ja idem do auta zobrať olejničku. No a idem zaolejovať dačo tu, neviem čo presne, ale idem skúsiť to sem, lebo to som ešte nebol. Ale už som tu. No. Takže čo to tu máme? Máme tu také prasiatko, korytnačku, tu máme benzínos, italianos. Musíme zobrať vandasku. No a ideme to natankovať. No už to máme natankované a ideme naspäť. Viete, čo je na tom najhoršie, že my nevieme, kde je ice cream, takže musíme si dávať pozor. No a ešte teraz som sa rozhodol, že pôjdeme do kafetérie. Vystupujeme z auta. No, ideme do tej kasičky, čo sme si otvorili. Ak ste to nevideli, pretočte si video. No a nezabudnite dať like a odber. A zvonček. No, nastupujeme do auta, ale nie naháňa nás, takže to není dobrá správa pre nás, no ale už nás donaháňal, takže som sa rozhodol, že pôjdeme na ihrisko. Takže otvárame dvere a idem teraz do automatu. Kukláči si idú kupovať mňamozné pivečko. No a čo im padne? Pištol. To je sranda, kukláč bez pištole musí si kupovať v automate. No ale teraz ideme na parkovisko. Už nám otvárajú rampu. Ice cream nám otvára rampu. No a teraz už ideme. A viete, čo je na tom najhoršie? Že keď my môžeme otvoriť tieto dvere, tak on tam môže byť. Takže nám môže dať dosť veľký jumpscare. No ale my to zvládneme.
Dúfam, že nás už nechytí. No a otvoríme dvere, v ktorých môže byť ice cream, ale nemusí. Takže tu nikto není. No, ideme hore. Ideme hore a teraz ideme kúknúť do týchto dverí, čo tam je, kto tam je. No, dobre. Niekto tam nebol. A teraz ideme kúknúť sem, čo sme ešte neboli. Čo sú tu za dvere? Aha, potrebujeme kľúč. Kľúč. No a čo tu máme? Máme tu ďalšie dvere. Nikto tam není. A idem sa kúknúť sem. F1. Kto vie, ten vie. Teraz sa hrala v Brazílii. A dopadlo to dobre. No, dobre. Otvára sa brána. Čo potrebujeme? A potrebujeme bandásku. Tu máme, našťastie aj naplnenú benzínom. Takže ja som sa zlakol. No, dobre. Takže ideme ďalej a zoberieme bandásku. Dobre? A ideme natankovať a nasadneme do nej. Dobre. Teraz ideme trošku pohľadať. A je tu ice cream. Nič nemá, ako keby, že v vo vrecku alebo tak, viete. Chápete to? Takže ideme na motokáre tej Formuly 1, jednotke. Cúvame a ešte raz narazíme. No dobré, ideme sem. Čo tu je? Tu nič není. A ideme, už pán naháňa. Ideme dole, potrebujeme ho naháňať dole. Ale môžeme po týchto garážiach ako behať na tej formuli stále, ale je to ťažké. No, takže sme pri aute. No a teraz ideme do toho ihriska kúknúť a vidíme tam ice creama a ideme ho streliť. Ja som to minul. No dobre. Už som ho trafil a ideme si zobrať shotgunu. A teraz by som mohol spraviť takú jednu vecičku. A máme kľúčik. Máme kľúčik a ideme zistiť, od čoho je ten kľúčik. No, takže ideme teraz tam, kde na parkovisko. Dobre. Na čo je tento kľúčik? To kúkneme. Tu nič není. Poďme skúsiť. Čo tady to sme ešte nešli. Poďme skúsiť sem, či sa to dá. Hej, dá sa to. Yes. Máme Antonyho. Dobre, toho bereme. Máme kart. Teraz si môžeme otvoriť dvere. Jajda, naháňa nás ice cream. Nevadí. Dobre, budem ticho. No a teraz ideme do týchto dverí a ideme tu dať čo nájsť. Našli sme tu takýto poklop a ideme do ňoho. Dobre, už sa rútime. Tu máme kľúčik. A na mňa to privrzlo. A teraz ideme do parkoviska. No dobre, takže už nám otvorili rampu ice creamu a vystupujem z auta. Teraz ideme kúknúť, dať čo tu je. Podľa mňa si musíme tieto znaky. Aha, myslela som si. Tieto znaky sme si museli. Čo tu máme? Kliešte tu máme.
idem skúsiť, viete kde? Idem skúsiť šťastie tam, kde sme preburali toto, presne toto. Tam, kde sme preburali tú sádru, alebo čo to bolo. Taká sádrová stena, alebo neviem proste. Dačo takto. No, čo to je? Aha, prestihneme toto. Čo sa tu zrútilo? No. Takže ideme takto. Aha, to sme toto. Ježi, prečo to taký rýchlo spravilo? No. Čo to je? Máme kľúč, máme key. Dobre, zoberieme si toto. Ja som sa strapal. Na druhýkrát, ale som ja šikula na druhú. Dobre. A teraz ideme dole k autu. On nás naháňa. Musíme ho nahnať dole, tak. Auto máme hore, ak sa nemýlim. Či? Neviem, proste ideme k autu. No dobre, takže máme tu ten kľúčik, aha, takže my sme to týmto otvorili. Postavil, no a otvárame, a otvárame dvere. No, a asi sme túto hru vyhrali. A čo nám dá? Nič nám nedá asi. A tleska nám a dal nám mixer. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa o ďalšieho videa.